Nazdar hoši, moje meno je Dino7 a dneska som sem prišiel s mojim priateľom, ktorý sa volá Nazdar chalani. moje meno je Dino7 ešte raz. Predstavujem vám hru Castle Clash opäť v tutoriáli. Poďme sa pozrieť na to, čo sa týka hrdinov. Hrdinovia sú jednou z najdôležitejších aspektov v hre. Delia sa na legendárnych, elitných a ordinárnych. A legendárni sú títo a môžem povedať, že v tejto hre sa jedná hlavne o legendárnych hrdinov, pretože elitní sú není v podstate vôbec zaujímaví, pretože nemajú také špeciálne schopnosti ako títo, ktorí sú. Poďme sa pozrieť bližšie na tých hlavných 6-7, ktorých ja mám. To si myslím, že to pána. Po Death Knighta ostatní sú ženy v tej hre. Možno, že ako tak za zmienku stojí aj Grizzly Reaper a Pixinella. Teda Pixie, to je táto pani. No dobre, poďme sa pozrieť na Thundergoda. God má svoj special ability Thunderstorm. To znamená, že bleskami zasiahne poblíž stojace osoby a budovy, ktorým spôsobuje 350 damage. To znamená, že sa 3949 krát 300, teda akože nie krát 350, ale ako 3,5 krát toľko sa to vynásobí a toľko spôsobuje damage ostatným. Vždycky každý jeden hrdina má aj ďalšiu špeciálnu schopnosť, ktorú mu vieme zmeniť. To je ako napríklad Revive, to znamená, že Thundergod sa nám prebudí, keď ho zabijú, s 1/8 života. Každý jeden hrdina dá sa mu to proste zmeniť. Poďme sa pozrieť ďalej. Vlad Dracula Banket, to znamená, že on obklopuje asi, ja neviem, 3 cm na mapke takým krvavým banketom v preklade, kde spôsobuje takisto určitú damage, ale samozrejme, že keď má pri sebe veľa nepriateľov, tak si dobíja život. To je veľmi, veľmi, veľmi silný hrdina a myslím si, že po tekvici je to druhý najsilnejší. Korodovanie, to môžete vidieť, že zase ďalšia špeciálna schopnosť, ktorá sa zase dá vymeniť. Poďme sa pozrieť ďalej. Tretí je Druid. Druid je veľmi dobrý a klasický hrdina, ktorý v tejto hre je neodmysliteľnou súčasťou, pretože dobíja život. A samozrejme má zase inakšiu špeciálnu schopnosť, ktorá sa dá vymeniť. Štvrtou je slabúčka, ale dokonalá. Úplne dokonalá, najkrajšia. Ja by som ho nazval takým Achilleom, lebo keď vám zabijú tekvicu, tak v podstate už nemáte čo na mapke robiť a môžete skončiť. Špeciálna schopnosť je to, že on vie zvýšiť rýchlosť útoku a celkovú rýchlosť o 50%, ale samozrejme treba vnímať aj to, že ho má veľmi vyvinutého, pretože tá schopnosť je 9/10. Vidíte, že mám tu 5/5 zvyšovanie experiencií v každom súboji, takže tekvica teraz dosť rýchlo nasleduje do 180 a už sa veľmi teším, keď si ju tam upgradenem. Ďalej je to Immortep, ktorý je taký priemerný až nadpriemerný. Užívam ho dosť často, ale odkedy som dostal golema, toho uvidieť za chvíľku, tak som to trošku obmedzil. Má schopnosť, že okolo seba rozdáva veľa rán, má to širokú veľkosť, ale nezasiahne až každého. Poďme ďalej. Cupid je veľmi, veľmi dobrý, pretože každý hrdina, keď je v boji, tak má život a pod životom má zvýraznenú časť, ktorá ukazuje special ability. Keď sa mu to napumpuje, tak special ability sa použije. Čo sa týka Cupida, tak on má takú schopnosť, že to navyšuje o 30% na 6 sekúnd. Čiže to je tiež veľmi, veľmi, veľmi užitočné, pretože keď sú napumpované, tak sú všetci o mnoho silnejší. Tu je golem, ktorého som vyroloval z nejakých 10-12 tisícov žemcov. Je to fantastický Pokémon, lebo tento Pokémon proste má špeciálnu schopnosť, že zabíja 504% ataku, to je strašne veľa, a ešte aj dobíja ostatný život. Čiže proste to je niečo neuveriteľné. A samozrejme tento pánko je ešte aj imunný voči tomu, čo dáva Thundergod, alebo tomu, čo dáva Vlad Dracula. Takže to je jeden fantastický Pokémon, ktorého mám veľmi rád. Succubus nie je ničím výnimočným, myslím, že k tomuto sa vyjadrovať nemusím. Keď ho máte, tak tohto si až tak vyvíjať nemusíte, počkajte si na týchto, čo som ukazoval, alebo sú tam ešte ďalší 2, 3 a 4, ktorých som nedostal, ale toto nie je Pokémon, ktorý by sa oplatil nejako vyvíjať.
Dead Knight je veľmi dobrý, to je posledný, ktorého by som spomenul, že je veľmi dobrý, pretože má podobnú schopnosť ako Thunder God. Keď je v jeho blízkosti niekoľko hrdinov na jednej kope, tak s mečikom ich vie veľmi slušne odrovnať, ale samozrejme spôsobuje to, že ľudia, alebo teda hrdinovia, ktorí sú naokolo, sú imunní voči tomu, čo dáva Vlado a to dáva Thunder God. Toľko asi k nemu, je fakt výborný. Grizzly Reaper je slabúčkým vojačikom zo života a preto ho to oddeluje od ostatných, pretože napríklad Pixie ona berie len hrdinom. A to je dosť veľký rozdiel podstatný, ktorý v tejto hre ma dosť zaskočil, keď som si kúpil prvýkrát Grizzlyho a vyhodil som za neho peniaze. Pixie, teda Šarci, keď som za neho vyhodil. Pixie je zaujímavá, ale má veľmi pomalý atak, čiže ma veľmi sklamala v tejto hre, ale má zaujímavú schopnosť, ale je veľmi pomalá. Myslím si, že Champion a keď ich môžeme vidieť, tu je Champion, Snowzilla, a mám tu ešte do zálohy jednu tekvicu, keby náhodou rúpne server, plus Dead Knighta. Čiže toľko k hrdinu, ešte vám môžem povedať, keď si chcete vyvíjať túto špeciálnu schopnosť, tak to potrebujete vyvíjať pomocou konzumovania buď hrdinov, alebo itemsov. Tie itemsy sa dajú kupovať následujúcim spôsobom. Ideme do Heroes Altar, tu si dáme Hire with Shards a kupujeme si následovne. Môžeme si kúpiť ponovom aj ďalší zelený šašo. Môžeme si kúpiť. Každý vám pridá. Toto môžeme vidieť. To pridáme a je to pohodička. Takto sa to zvyšuje. A posledné čo, to je asi tak jediné. V pohode, hoši, bol som tu rád dneska aj s Martinom. Nezabudnite na nás. Pozdravujeme aj našeho kamaráta, ktorý nám okomentoval video, ktorý sa volal Xafar. A tým... Nazdar Xafar. Sme radi, že si s nami. Komentujte, zdieľajte a tým bude videí viacej. Majte sa a taký bojový pokrik na záver. Helani, čo máme radi? Castle Clash! Čo máme radi? Castle Clash! Čo máme radi? Castle Clash! Majte sa, hoči. Nazdar, hoši.